Omachruješ, kámoš, omachruješ. Počkaj. Kde si šaň? Kámo, dobrá kávička, dobrá, fajná. Tak ideme na Duma teda, jo? Tam mám questy ja. OK, môžeme. Ináč, ja som mal potom zaužívané pravidlo aj z partiu, keď Vodado robil questy, stačil oznámiť a pomohli sme mu. Tak potom, keď budete potrebovať s questami, stačí povedať a ideme po questoch, jo? Nie, to jemu už seklo. Aha. Aj mne, ne. Hej. To vždy, keď sa mi načítava ona hra, neviem prečo. Aha. A čo si vravel, Abakas? Hovorím, že ja som v partii, keď som s voľakým hral a že sa plnili questy, tak jeden to vždy oznámem a ostatní mu pomohli. Víš, vypomáhali sme si s questami. Hej. Počkaj, ideme na toho Duma. Pam pam pam, Lufix je tam a Pali je, kde je, ho nevidím. A Pali je tam predem. Dočkaj, tu není ten Doom, tu je ten oný Mystic, Mysterio. Tu je Doom. Do prdeli, nevadí. Nalutíme. Vždycky pomýlim lokalitu s týmto Doomom a Mysteriom. Vždycky ste mi zna Dooma a Mysterio je tu. Bacha z ľavej strany. Ja nemám nič, nemôžem tam ísť. Počkaj, bot, ideš dole. Tak ale neschovávaj sa do tých krikov. Au! To čo si spravil? Chudák, bot. Kámo, jak i za... Kámo, seká mi to. Pekne vypráše, zajacom nebereme. Kde si? Kámo, ani náboj! Ani náboj nemám, nesil som sa na ľuď. Nemám náboje. Kámo, ešte tu je strieľajú po mňa, nemám náboje, nič nemám! Uhni! No, jasne, tu sú dvaja hneď. Kámo, žiadne náboje som nemal, nič. Pekne. Chytíš laň o stenu, však čo? Za mi ľúbi, ale ten zvukový ovček, víš, že...
Všetko zo doradí? Tam je, tam lagí. Tak. Urváme to. Idem ťa rebootnúť. Mhm. Kid nemal? Asi nie, že? Kámo, v tomto meste je po čertoch málo lútu. Musím sa nalútiť, ak som nemal nič absolútne. No toto som ho zaistil. Možno nejaké náboje. Nie, aj tak, ja zatiaľ mám akože dosť, ja si nájdem, len tedy som nemal. Absolútne. Nechcete tak do túto turetku? Turetku? Kažu? Ja by som si ju zobral. To je tie gasy, alebo neviem či to je bot. Máme volačo, toto nie je nič. To som našiel. Všade zbranie nábojov po čertoch málo. A ináč táto tureta je dobrá, že ti zameriava smer, odkiaľ po tebe idú. To sa mi ľúbi na tom. Aha. Tu máte zlato, keď si chcel niekto. Ja mám mitickú. Počkaj, toto by som si aj mohol zobrať, to SMGčka. A ty Abaka streamuješ aj na TikToku? Nie, nestreamujem na TikToku. To je škoda, tam by si mal viac z oných divákov. Však ja vím, lenže neuťahne mi to počítač, ja som to skúšal. Neuťahne mi to komp. Škoda. Lenže víš, na TikToku, víš, aké to je. Ja si chcem vytvoriť normálnu komunitu a nie len takých kukačov. Hej. A rýpačov všelijakých hejtrov, to... Každý tvorca stojí o normálnu komunitu a nie aby ma volakých oných hajzlikov. No hej, dosť ti tam písali také komentáre. Však ja vím. Dobre chlapci, poďme preč. To už zabrali toho Duma. Ale voľa, kedy si neuvedomujú, že keď také veci píšu, tak okrazí ako, že keď natrafa na labilnejšieho človeka s nervami, že to nemusia ani dobre znášať, vieš? Hej. Tak za to ja ste normálnu komunitu a nie hen takých všelijakých podrypavačov. A zajno, aj sa tedy lepší hra, aj sú lepšie streamy, aj všetko. Ľudí sa zabávajú, víš, že nemusia riešiť hen také problémy. Problémy, blbosti vlastne. Haló? A oni zabili už Duma. Pred nami. Je jeden, oni to nažite. Au. Ale! Ale tu sú. Jeden krek. Jeden krek. No. Pekné! Ďalší nok. Aj. Posledný. Nevadí, stáva sa. Pôjde. Hej, posledný tu. Okej. No, dorazím ma. Áááá, to je šmeď. Resuje asi. Kámo, pekné.
Ostáva mi 42 sekúnd. Je tam, aha, ešte jeden. Ostáva mi 42 sekúnd. Nice, pekne. 20, 20. Fujha. Pekne, pekne si ho dal. Díky, díky. Zobáte si koinu, keď chcete. Budeme svítiť na mape, nehaj si. Dobre, tak si to zeberiem ja. Ale dobre to bolo, čo ste, dobre si to zahral, gratulujem. Čakaj, voľaký juice. Lufix, dojde sa sem nalútiť, postrážim isto. Hej, hej, môžeš. Je tu toho dosť, aj to škoda nehať, celkom dobré zbrane sú tu. OK, toto si zoberiem a fajn. Kde si? Už ma rebootuje. No, už ma rebootol. Už ide tam. Chlapci, ti teraz, čo to teraz pozerajú, čo si ich dal palí dole, tak by žak musel nadávať. No, to teda. Keď dajme Šáňu naraz, keď potrebujem. Hej, hej, dáme. No, daj. Ja mám full, ja nepotrebujem. Tu máte štít, náhodou. Ten štít nestení to? Tak si ho zoberiem ja. Čo? Štít. Ja. Tu bola ešte tá mytická písovka, neviem, kto si to zobral. Ja som ju zobral. Dobre, dobre. Jep. To šoferuje. Jebaj. Kde môžeme ísť? Bez tiež, vyber si. Môžeme ísť po Future Zone. OK. Bola ako mi je z tej výšky šoufl. Jaj, oni prasli mi onú pneumatiku. Takže prečo to zabáča? Pravý letí defekt. Tam sa strila. Tam na tej onej anténe. No, ešte kúštik. Kámo, zamrzlo mi to. Laglo. Normálne laglo. Máš odlagnuté? No, mám. To povieli. Kde ma to sere? Tam je... Aha, pozri. Pozri sa na stream. Aha, čo robí to SMGčko? Aha. Chcete dať do túto pištoľku? Nie, ja nestím, ja mám oné. Bati! Kámo, ty sa vybavil veľce rýchle. A inak, Pali, neviem, či si mi nepomohol splniť teraz quest. Je to možné, aký? Hej, ja mne si splnil. Na Duma. Ešte. No, môže byť. Auto. Kde? Nevím, ale učujem ho. Hej, tamto gladia.
Kde? Crack? Dostal. Bacha, tam je v lúfte. Na kopci. Máme bota. Tu je. Tu ma letím. 50 dostal. Majer. Ja sa postaram o tohto spawnného. Zober si to nejako, ne? Tam jak dostali? Jetpack. Sa vám machruje čo, keď lítate ve vzduchu? Tu sú tri auta, pozor. To sú frajery, vôbec sa im nesie vystúpiť. Je to len crack? Tento? Kámo, ja toto. Ja sú 50, to má na jeden viac. No? Čo to? No, môžem ísť. Ďalší je výborné. Pri abakazovi sú. To je asi ďalší pin. Výborné. Nok. Tu sú viacej týmov tu. Kámo, to koľko ich je tu? To idem preč, potom vás zabral. Aha, to sú všetci medailoni sú. Tak rozumíš ma, Lufix, my sa motáme po 3 hry po mapách, nenájdeš nikoho, teraz jedna mapa spalím a pozri. Pekné, pekné, kámo. Tu sme nájsť oný mesík. To už keď nerebutnujú, kašli na to, keď nemáš kde, kašli na to. Nestíhaš, nestíhaš, nestíhaš. A počkaj. Hovorím, nestíhaš. Nevadí, ale dobrá hra to bola. Dobrá.